čo? Ako kouboj. Ktorí si na to zakúpili potrebné povolenie, teda žltá nálepka, ktorú ste dostali na pokladni. Prosím, nálepky sú nie na viditeľné miesto. Je však zakázané chodiť v dvoch miestnostiach, čo sú hlavné galérie, na podobe prilby, tzv. Smolný nos. Z neho vojaci liali horúci olej, vodu alebo smolu na protivníka, ktorý sa dostal do tejto časti hradu. To hlboké? Vyzerá ako 3 cm. Mami, no. To vyzerá ako 3 cm. Takže nachádzame sa v tuneli alebo v tzv. Južnom bastióne. Je však podobný účel ako smolný nos, čiže taktiež tých vojaci liali horúci olej, vodu alebo smolu. A Erby, ten napravo patrí Jurajovi Turzovi, lebo túto hradnú bránu dal zrekonštruovať. Ten druhý patrí jeho manželke Alžbete Coborovej. Latinský text medzi týmito dvoma erbami hovorí, do Dolného hradu patrí Urkov palác, kaplnka svätého Michala a budova tzv. Fary. Práve z budovy tzv. Fary, presnejšie z jej komína v roku 1800 vyletela osudová. V polovici 16. storočia prichádzal hrad Jan z Dubovca, ktorý zo strachu pred vojnou s Turkami dal hrad opevniť od západu a východu baštu. Na tú západnú sa pôjdeme.